Tajvan. Ostrov, na ktorom aktuálne stojí a možno aj padá svetová ekonomika. Prečo? Jedno slovo. Čipy. Teraz si v hlave prehoď slabiky. Aké slovo dostaneš? Bez srandy. Presne tam by sme boli spolu so svetovou ekonomikou, keby Čína zajtra tento ostrov obsadí. Ale poďme pekne po poriadku. Čo je vlastne Tajvan? Ak sa opýtate v Pekingu, povedia vám, že je to len vzbúrená provincia, ktorá sa musí vrátiť domov. Pokojne aj násilím. Ak sa opýtate na Tajvane, ukážu vám vlastný pas, vlastnú menu, vlastnú armádu a fungujúcu demokraciu. Oficiálny názov Tajvanu je totiž Čínska republika a nie Čínska ľudová republika. Je to pozostatok občianskej vojny, ktorú komunisti v roku 1949 vyhrali na pevnine a pôvodná vláda utiekla sem, na tento ostrov. Tá veľká pevninská Čína uznáva len jednu veľkú Čínu a Tajvan považuje stále za svoj. Paradoxom je, že Tajvan dnes uznáva ako štát len hŕstka malých krajín. Väčšina sveta, vrátane Slovenska či USA, oficiálne hrá hru jednej Číny, aby nenahnevali Peking. Lebo Peking nasrať nechceš. Ale neoficiálne všetci vedia, že Tajvan je kľúčový hráč. Čo s nami má spoločné nejaký pozostatok vojny z polovice 20. storočia? Nuž, milý divák, aj toto video môžeš pozerať vďaka technológii pochádzajúcej takmer výhradne z Tajvanu. Firma TSMC totiž vyrába viac ako polovicu všetkých čipov a viac než 90% tých najpokročilejších. Tie sú vo vašich telefónoch, počítačoch, autách a prakticky v každej modernej elektronike. Svet si nemôže dovoliť konflikt medzi Čínou a Tajvanom, keďže by to automaticky znamenal kolaps na trhu a víťazom by nebol nikto. Ani Čína, a tá si to dobre uvedomuje. Preto sme v divnom štádiu, kde USA zastávajú alibistický postoj. Na jednu stranu oficiálne neuznávajú Tajvan, ale len jednu veľkú Čínu. Na strane druhej, pre dlhý zoznam politického a ekonomického významu, Tajvan chránia vlastným zákonom a dodávajú mu zbrane. Je to pre USA taká Schrödingerová mačka. Oficiálne nie je chránený, ale v praxi je. Poďme na nudné fakty, lebo mi z tej politiky raz vybuchne hlava. Tajvan je menší ako Slovensko, ale tlačí sa tu 4-krát viac ľudí. Väčšinu územia pokrývajú hory, takže 23 miliónov ľudí žije natlačených na západnej strane ostrova. Mestá sú nasekané jedno vedľa druhého od severu až na juh. Politickým zriadením je to poloprezidentská republika, takže prezident musí byť trpaslík. Dobre, nie. Znamená to, že je to niečo medzi parlamentnou a prezidentskou republikou. Prezident a parlament sú v mocenskej rovnováhe. Fun fact, na Tajvane je veľmi málo kontajnerov. Smeti sa tu odovzdávajú priamo smetiarom do auta. Tieto autá však pri tom, ako zbierajú smeti, hrajú hudbu. Najčastejšie Beethovenovú pre Elišku. Takže ak si na Tajvane a z ulice začuješ klasický koncert, nesníva sa ti, to len smetiari prišli po odpad. Serious fact. USA sa snažia presunúť časť výroby najpokročilejších čipov na svoje územie, aby znížili kritickú závislosť od Tajvanu. Giganti ako Apple, Nvidia či firmy stojace za AI tvoria chrbticu americkej ekonomickej a technologickej sily a bez týchto čipov by nefungovali. Tajvan však nechce presun kľúčovej výroby a know-how, pretože by tým oslabil svoju strategickú pozíciu a zároveň posilnil pevninskú Čínu. Poďme si zodpovedať otázku z minulého videa. Pýtal som sa na mestá ležiace na 2 kontinentoch. Pod kontinentom budeme brať do úvahy aj svetadiel. Logicky nám preto ostal Európa, Ázia a Afrika. Téme Európy a Ázie by som mohol vyčleniť jedno celé video, kľudne napíšte, ak by ste ho chceli vidieť. No ak berieme hranicu pozdĺž rieky Ural, tak každé jedno mesto nachádzajúce sa na obidvoch brehoch je na 2 kontinentoch. Napríklad ruský Magnitogorsk, ako poznamenal Andrej v komente, alebo kazašské Atyrau a tak ďalej. Ďalšími kandidátmi sú mesta Suez a mesto El Cantara. Tie však ležia na umelo vytvorenej hranici Suezskom prieplave, takže nespochybniteľný víťaz ostáva aj tak Istanbul. Otázka na záver. Ktorý národ ako prvý zaznamenal Tajvan pre Európanov a aké meno mu dal? Odpovede do komentárov. Čau.